Ahoj, vítam vás na tanečnej hodine. Dnes si povieme niečo o slovenskom folklóre. Celý slovenský folklór je založený na perovaní. Čiže sa im nepokrčíme v kolenách, sme vystretí a perujeme hore, dole. Výborne. Dnes si povieme iba niečo o ženskom folklóre, základné držanie tela a prácu rúk. Prácu nôh si preberieme v ďalšom videu. Takže, čo sa týka nôh v základnom postoji, môžeme robiť v tom perovaní jednokročku, výborne. A takisto jednokročka sa dá robiť aj s dvoma krokmi, čiže už to bude dvojkročka. Raz, dva. Raz, dva. Nezabúdame do toho perovať. Spôsob, akým robíme obidva kroky, je tento. Do večka špičky smerujú k sebe. Veľmi dôležité je, aby sme pritom nezabudali perovať, aby sme nerobili len toto, pretože to vyzerá tak mechanicky. Skvelé. Iste ste si všimli, že vždycky skončím s nohami paralelne. Toto sa snažíme dodržiavať pri celom folklóre. Čo sa týka rúk, ruky môžeme mať založené, alebo v bok, v pestiach, ruky sú zovreté v pesti. Dôležité je, aby palec smeroval do dlane, čiže je ukrytý pod prstami. Lakte tlačíme dopredu, ale nie tak, aby sme sa zhrbili. Musíme byť stále vystretí, lakte sú dopredu, zarovno telom. Ruky sú založené priamo v páse alebo v bokoch. Ďalej poznáme ešte držanie rúk do kvapky, kedy ako keby nám kvapka stekala po rukách, rovno. A pri zdvíhačkách sú ruky takto, kde sa musíme prepnúť. Takže ja vám ďakujem za dnešnú hodinu a teším sa na vás pri ďalšom dieli.